Dobrý deň, volám sa Miloslav Ježo a chcel by som sa teraz s vami podeliť o svoju skúsenosť s online programom Život na pravej strane Jirku Mazura. Mnohé z tém, ktorým sa tento kurz venuje, tak som poznal predtým. To boli napríklad Kiyosakiho Cashflow kvadrant, Paretovo pravidlo 80/20 alebo ABC analýza. Myslím si, že veľa ľudí o týchto témach počulo, ale podľa mňa hlavný problém je v tom, že veľmi malé percento ľudí tieto pravidlá aj reálne aplikuje. To bol aj môj prípad. Takže najväčším prínosom, alebo áno, najväčšiu výhodu tohoto kurzu zatiaľ ja vidím v tom, že som si momentálne zreorganizoval svoj biznis. Môj prípad bol ten, že som pracoval paralelne na 4 projektoch, čo teda rozhodne nie je ideálny stav. A vďaka kurzu Život na pravej strane som si to práve nedávno poupratoval. Čiže čo som urobil? Na základe pravidla 80/20 alebo ABC analýzy som si vyhodnotil, že sa odteraz budem venovať len jednému projektu, jednej oblasti. Tam budem primárne zameriavať svoju pozornosť a nebudem vyrušovaný ostatnými vecami. Ďalej, vyhodnotil som si zoznam všetkých svojich zákazníkov. Budem sa teraz viac zameriavať na tých, ktorí mi aj prinášajú najväčší zisk. Podobne, zase som si zobrazil všetky svoje náklady, ktoré som mal za tento rok a niektoré som úplne stopol, niektoré som pozastavil, čo tiež hodnotím veľmi pozitívne. Okrem toho sa snažím delegovať nejaké aktivity na ľudí, zapájam do svojho podnikania ďalších ľudí, ktorí mi pomáhajú, čo je tiež posun vpred v mojom prípade. No a v neposlednom rade sa snažím zefektívňovať svoj čas, aj keď toto je ešte nadlhšie, ale chcem čo najlepšie využívať svoj čas v podnikaní aj mimo podnikania. Takže to, že vôbec sa zaoberám takýmito vecami, takýmito témami, za to vďačím kurzu Život na pravej strane. A pokiaľ aj z vás niekto uvažuje o tom, že by sa pridal ku komunite ľudí, ktorí riešia takéto veci, tak mu to jednoznačne odporúčam a myslím to naozaj úprimne. Ďakujem vám a prajem vám pekný deň.